my sa pomaličky rozlúčime s vami. Sme strašne radi, že ste prišli sem. A ja by som ďalšiu pesničku, ktorá sa volá, že na ulici stále volala sa Klára, alebo respektíve Klára, chcel venovať Ingridke Čechovej, ktorá sa tu o všetko stará, a ešte raz jej poďakujeme za to, že nás prijala sem a proste, že sme to tu mohli takto spraviť fantasticky. Takže špeciálne pre teba, Klára. Také si Ingrid.
ešte tu musíme jednu pesničku pre Deja Kukola, špeciálne na želanie, je to z tlačovej agentúry, takže musíme si ho akože movikať a všetko. A teraz mi Marcelka povedala, že na lásku nám stačí mono a neviem, či to aj vy poznáte, takú pesničku. Takže dúfam, že nám pomôžete ešte raz. A potom samozrejme čakáme na Freddie Mercuryho, teda Peťa Pačuta. A Dominik, máš pripravené nejaké CD-čko pre neho alebo niečo? Super, takže tešíme sa na neho. Takže ešte mono a potom to už asi zabalíme. Stretneme, keďže nemáme 40. výročie.
možno, že sa stretneme niekde v súpane, v domove, vo ofice. Okay.